Už po šiestikrát sa otvorili dvere do Korána gymnáziu Snine. Mladí ľudia pod vedením svojich pedagógov opäť pripravili bohatý a zaujímavý program. Deň otvorených dverí odštartoval v aule gymnázia. Po privítaní, prihovoroch hostí, predstavení školy a jej aktivít nasledovala jej prehliadka. Veľmi sa teším tomu, že každý rok môžeme prekvapiť niečím novým. Deň otvorených dverí sa stal príležitosťou na to, aby našu školu si mohli pozrieť žiaci 9. ročníka a umocniť svoje rozhodnutie pre štúdium na tejto škole. Prichádzajú sem bývalí kolegovia, ktorí zaspomínajú na študentské časy, bývalí žiaci a celkovo je určená aj pre rodičov našich žiakov a pre verejnosť. Deň otvorených dverí sa mi veľmi páči, je to pekná aktivita. Je to také zaujímavé pre študentov, ktorí sa chystajú teda na gymnázium. Môžu si obzrieť všetky učebne. Každý rok sa gymnázium posúva do kvality, ale aj do vybavenia týchto priestorov. Vďaka teda aktivite pani riaditeľky i teda príspevkom vyššieho územného celku ako zakladateľa, zriadovateľa školy, sa z týchto neúčelových priestorov stali perfektné učebne, laboratória. Za dverami každej triedy a učebne prebiehali nápadité i poučné prezentácie, plné emócií i humoru, pripravené samotnými študentmi. Chcú pripravovať a ja sa teším, že nachádzajú také paralely aj so životom, s históriou, takže určite ste videli v učebne dejepisu, si pripomíname ste výročie od vypuknutia prvej svetovej vojny. Ukážky výzbroja, výstroja, dobových fotografií či zápiskov, to všetko umocnilo storočné spomienky. Na hodine matematiky sa pracovalo s interaktívnou tabuľou. Zábavná bola aj fyzika, vytvárali sa modely, stavali roboti, robili sa pokusy s elektrickým prúdom. Na biológii sa súťažilo, pripravené boli kvízy, nechybali ukážky mikroskopovania. V knižnici vznikali návrhy obálok na prekladový slovník. Na škole sa vyučuje 5 cudzích jazykov, aj im bola venovaná veľká časť programu. Mňa bavia dosť jazyky, boli sme už v jazykovej triede, no tak zaujalo ma, že sú tu jazykové pobyty a nejaké projekty s inými krajinami. Páči sa mi to, veľmi šikovný žiakov máte. Rôzne vône, farby, študenti v bielých plášťoch a nekonečná fantázia, ktorá zaujala žiakov i dospelých. Takto to vyzeralo v chemickom laboratóriu. By sme im chceli ukázať tak, ako to tu chodí, ako robíme. Že je to aj chemia, aj môže byť aj zabavná. Študenti odborne s výkladom predvádzali amoniakovú fontánu, sloniu zubnú pastu, penovú sopku či peklo v skúmavke. Otvorené dvere gymnázia uvítali aj rodičia. Mám tu svoju dcérku, je na chemickom krúžku, takže predvádza pri dni otvorených dverí svoje pokusy, ktoré sa tu učí. A baví ju to veľmi. Je to dobre, lebo nevždy rodič, že počas vyučovania môže prísť a pozrieť, ako to vyzerá. Pútavé i dojímavé bolo vystúpenie mladých ľudí v učební geografie venované susednej Ukrajine očami ukrajinských študentov. Viedlo nás k tomu to, že sme najvýchodnejšie slovenské gymnázium a ako také intenzívne vnímame to, čo sa deje v súčasnosti na Ukrajine. Ďalším dôvodom je to, že štyria naši študenti pochádzajú z Ukrajiny a keď s nimi rozprávame, tak naozaj to, čo prežívajú, je veľmi ťažké pre nich a doslova srdce rvúce. Páčil sa mi, veľmi sa mi páčil tou situáciou, ktorá sa teraz deje na Ukrajine. Takže bolo to také dojímavé. Svoje pevné miesto na škole má aj astronomický krúžok. Jeho členovia sa venovali pozorovaniu slnka. Veľmi živo bolo aj na školskom ihrisku. Tu sa súperilo o víťazstvo v Lige majstrov v minifutbale. Raz vidieť je viac ako 100-krát počuť. Takýmto motom sa niesol deň otvorených dverí na Snínskom gymnáziu v 2. novembrový piatok. Zo Sniny Iveta Buraľová. Tento záznam vám prináša štúdio Videolife. Jeho služby si môžete objednať na telefónnom čísle 0907 946 637.